Romeo. Prečo si Romeo? Zavri oca, vzdaj sa svojho mena. Ak nechceš, tak mi lásku prisahaj a ja nebudem viac Capuletová. Mám počúvať a či hneď odvetiť? Tvoje meno mi je nepriateľ. A buď hocikým, ale nebuď Montekom. Čo je Montek? Ruka, noha? Nie. Báni tvár, či iná tela časť, čo patrí človeku. Buď iným menom. Čo značí meno? To, čo rúžou zveme, pod iným menom tiež by voňalo. A Romeo, keby nebol Romeom, si vzácnu dokonalosť zachovaj bez mena. To meno odvrhni. A za meno, čo nie je časťou teba, si vezmi mňa.